Keby sme to odpálili, kde je také závetrie. Tamto na tom... Ale ako to bude dobre testo. To ti všade bude duť. Tak uvára to ťapka, no? No, to nechceme hospodári zapáliť. No tak chvíčke, keď je lepší čas, no. To nezapáliť. Že si chorý. Ako to svetla moc bere obraz tá kamera. Neviem, čo by zapálil oheň. No neskúšajte, vykašli sa na to. Počkaj, taký krajší deň. Ešte rozhodí krbo 2 kusy, vieš? To bude ešte ďalšia. Čo? Krbo rozhodí vo 2 kusy. Kde ti to z takéto ďalky chytí, prosím ťa, pekne. Si mal tie petardy, keď tak naopak otočiť. Ti nechytí. No a točím. Ale točím. Ja tiež nechcem prísť o život. Skoro. Dobre, nie? Veď ostala dáka tam ešte. Čo? No tak ich dajte zahoď, nie do ruky ty. No len to drž v ruke. Len to drž. No veď, keby som bol vedel, to ostalo. Dobre, odpaľovacie zariadenie môžeme odložiť na to.